Dobre. Ako ste sa vyspali? Ukážte mi, ako ste sa vyspali. Mariam? Ja neviem, lebo tu na bol. Timi? Ja, dobre. Nie dobre, lebo ja som sa hrala so svojou sestrou, čo som spadla a som nevedela sa spať. OK. Dobre. Zle. Lebo mám bolo zvuka. Je zle, lebo mi chýbal pes. A kde bol? Dole, dole. Kristýnka? Nedobre. Lebo? Nevedela som sa spať. Ja dobre, lebo sa teším, že mi rodičia objednali dron. A ja nedobre, keď som toto ležala a som išla ku Kristýnke, lebo tam bol ku nej oto. A sme hrali toto exatlon, no a to, a sme išli na strop. Chceli išli na strop? Áno. Okay. Saskia? Sme mohla spať, ale ak sme išli po tých veľa skotov hore, čo sme vtedy boli na výlete. No hej, sa mi to snívalo, že som išla so s rodičmi, a že som sa skotujala dole z toho. Čo? No, ja som tak spala. A čítala som si večer knižku. A som nevedela ju akože dočítať, lebo bola taká napínavá. Som čítala detektívku. Čo je to detektívka? Kto vie? Čo robia kvôli policajtov? Že robia u policajtov? A čo robia tí policajti, Timo? Vyšetrujú. Čo môžu vyšetrovať? Keď niekto ukradne niečo. Niečo ukradne, alebo? Alebo keď dáky zlý človek ukradne dieťa. Napríklad. Alebo čo ešte môžu vyšetrovať? Alebo...